Milí záhradkári, vítajte pri sledovaní a počúvaní podcastu, kde záhrada ožíva v každej epizóde. Dnes vás poza mikrofónu zdraví Marcela Šišoláková a vítam medzi nami nášho hostia, pána Ivana Leška. Vítajte, pán Leško. Ďakujem za pozvanie. Pán Leško je pestovateľ vlašských orechov zo Zemplína. Veľmi sa teším, že ste prišli, lebo orechy to je taká téma, podľa mňa nie len, že aktuálnych dní, kedy už pomaly orechy zberáme, ale je to taká celoročná téma a dostaneme sa aj k tomu, že prečo je to celoročná téma. Ale skúste nám teda povedať, prečo ste si zvolili práve vlašské orechy, kde ich pestujete, ako ste sa k tomu dostali, či ste na to sám, či teda vám niekto pomáha? Áno, tak orechy pestujeme na Zemplíne, obci Zemplínska Nová Ves, okres Trebišov. Ja spolu s bratom a viac menej celou rodinou. Všetci sú v tom namočení. Rodinný biznis. Tak, rodinný biznis. No a my sme sa rozhodli pre orechy. Je tomu už viac ako 10 rokov. Okolo roku 2013, 12-13 sme tak uvažovali, čo ja s bratom, čo chceme robiť ďalej. Vyskúšali sme rôzne profesie, pobehali sme svet, krajiny rôzne a len nás to nejako stále ťahalo domov a nadviazať na tú tradíciu v rodinu, keďže už naši detkovia gazdovali, mali zeme, kone a tak ďalej. Potom prišli burlivé časy, ale každopádne potom naši rodičia pokračovali cez nejaké družstvo, akciovku a tak proste spoločne zase v poľnohospodárstve. Až sa to potom zase nejako porozdeľovalo, porozpadalo, ale my sme chceli využiť a videli sme hlavne ten potenciál poľnohospodárstva, toho, že máme aj nejaké pozemky k dispozícii a bolo by veľmi na škodu to nejako zanechať, venovať sa niečomu inému. Takže tak potom časom, nejakými uvažovaniami, inšpiráciami doma v zahraničí sme sa rozhodli pre poľnohospodárstvo, pokračovanie, ale v nejakom modernejšom ráze. Tým pádom pestovaniu orecha kráľovského vlašského. Takže ste nadviazali takto pekne na rodinnú tradíciu a to sa veľmi cení. A ja si myslím, že už to začne byť pomaly takým, dúfam, že štandardom, že všetci tak akože sa vrátime naspäť k tomu, z čoho sme vzýšli, lebo však poľnohospodárstvo je pre Slovensko také príznačné. A ja verím tomu, že teda aj dnes možno navnadíme viacerých záhradkárov, aj nezáhradkárov, lebo vy asi ste neštudovali záhradníctvo. Nie. Čo je zaujímavé, náš otec, a hlavne asi kvôli tým burlivým časom, čo nebudem nejako konkretizovať, ale veď vieme históriu, čo sa u nás dialo. Otec nikdy nejako neuvažoval nad tým, že by mladšiu generáciu zase zasvetil do toho, že to má vôbec potenciál, mal iný pohľad, skôr negatívny. Až my sme sa nejako ho presvedčili, že áno, poďme do toho, vyskúšajme. Takže my sme išli do iných odvetví, ja som študoval podnikový manažment, zase brat technický smer, a takže nemáme úplne to vzdelanie poľnohospodárske. Zas na druhú stranu viac ako možno už aj 15 rokov zisťujeme, spoznávame, vzdelávame sa, inšpirujeme a hľadáme informácie o pestovaní orechov. Keďže možno na začiatku sme si mysleli, že je to veľmi jednoduché, veď rastú kade kde. Orechy zasadíme a rastú, že? Tak, pri ceste len si pozberáme, ale zisťujeme, že je to každým rokom ťažšie. Čelíme rôznym zmenám, klimatickým zmenám, nástrahám, chorôb, škodcov a tak ďalej. Dostaneme sa asi k tomu. Takže je veľmi potrebné napredovať a vždycky si doplňať informácie a robiť nejaké správne rozhodnutia, aby sa to robilo správne. Jasné. Ale z vás cíti takéto správne nadšenie.
A dúfam, že teda čitatelia nášho časopisu to vycítili z článku krásneho, ktorý ste nám pripravili teda zo záhradkára. A na akej ploche máte tento sad váš? Je na ploche 33 hektárov. Máme teraz dosadených 27 zhruba. Robili sme Čiže k tým 33 máte ešte 27? Máme ešte parcelu 25 hektárov k dispozícii, ktorú by sme chceli do budúcna vysadiť. Z tých 33 hektárov, z tých parciel máme 27 terajšie vysadených. Takže je to zhruba do 5000 stromov. Nejakých 4700 plus minus, stále sú tam nejaké výpadky, dosadzania a tak ďalej. A koľko vás je na toto množstvo orechov? Na to je nás asi 5 ľudí plus brigadnícky. Takže natrvalo sú 5 a ešte brigadnícky potom doplňame 10 až 15 ľudí, potom hlavne zber. Také tej hlavnej sezóne, keď sú tie práce. A spomínali ste, že teda ste prišli na to poľnohospodárstvo, ale takou modernou formou. A mňa zaujíma, že aká je to tá moderná forma? Tak my si myslíme, že je to niečo modernejšie. Hej. Klasické poľnohospodárstvo, konvenčné, keď sa je nazýva jednoročné rastliny, 5 asi druhov, pšenica, kukurica, soja a tak ďalej. Tomu sa venovali aj naši rodičia v rámci nejakej skupiny a to sme nechceli. Chceli sme sa zamerať aj tým, že tie rozlohy nemáme obrovské, nehospodárime na stovkách, tisíckach hektárov. Potrebovali sme proste niečo špeciálnejšie. Zvažovali sme rôzne ovocia, zeleniny a tak ďalej. Jedného času na začiatku sme začínali aj s malinami. Takže keď sme vysadili tie orechy, aby sme využili tú pôdu, tak sme mali asi 4-5 sezón sme mali aj maliny, samozber, čo nám tiež pekne pomohlo. Ľudia si zvykli, vedia o nás a aj doteraz sa pýtajú proste maliny ešte, či predávame, či robíme samozber, ale tým, že už maliny museli ustúpiť tým orechom, lebo už jednoducho sa to bylo, už nebol priestor robiť aj to. Takže vy ste si vlastne vybrali takú, že menej tradičnú v podstate plodinu na slovenské polia. Je to klasická plodina, lebo od nepamäti ľudia mali po záhradách, vo dvoroch mali v každom dvore, jasné. Orech, to bolo aj proste aj tieň, aj proti nejakému hmyzu a aj tá úroda. No a aj my sme to tak pozorovali, veď orech, ale potom my sme hlavne zisťovali a videli ten obrovský potenciál orechov ako toho zdravotného hľadiska. Hej. Aj kvôli médiám musím povedať, a máte vy aj úžasné časopisy, či zdravie, či dobré jedlo. Tá osveta ľudí, fakt, koľko tých účinkov na zdravie pozitívnych má ten orech. Kvôli tomu sme aj videli potenciál, že ten dopyt po tých orechoch porastie. Ľudia viac a viac sa chcú venovať svojmu zdraviu, zdravému životnému štýlu. Takže to sme brali, že je to niečo, čo je sľubné, čo má potenciál, čo by sa oplatilo pestovať. A je to niečo, čo je špeciálnejšie, čo sa dá aj na menšie výmere a vedeli by sme z toho vyžiť. Jasné. Takže preto sme sa aj rozhodli pre Vlašský orech. Ale pán profesor Hričovský hovoril, že manželovi večer nenaliať pol deci slivovice, ale radšej dať záhrosť orechov. No, presne. A je to tak, ako ľudia to veľmi oceňujú. Máme obrovský dopyt, musím povedať. A nemáme toľko orechov, nemáme čo ponúkať ešte stále. Musíte dosádzať. Dosádzať a urýchliť to. Takže spätne by sme povedali, že možno keby sme o 10 rokov skôr začali, by bolo lepšie.
lebo boli by sme už nejako ďalej. Ale sme tam, kde sme. Ten sad je pomerne mladý. V roku 2016 sme vysadili prvú parcelu. To bolo nejakých 15 hektárov a potom 2022, 2022 tretiu a ešte tam máme jednu takú prázdnu parcelu. Tam zatiaľ pestujeme tekvicu. No a robíte aj samozber týchto orechov? Lebo ste spomínali samozber malín, že ste robievali. Existuje aj samozber orechov? Aj na to sa ľudia dosť pýtajú. Nie je to až tak technicky možné, lebo pri tom zbere na tej veľkej ploche a pri toľkých kusoch je potrebné to zozbierať čo najrýchlejšie. Robíme to mechanizovanie striasaním. Takže za traktor proste ten strom sa strasie, tie orechy popadajú. Nečakáme, kým orechy samovolne vypadnú, lebo to by sme čakali veľmi dlho. A kvôli tomu to potrebujeme rýchlo zozbierať, aby tam zase nenabehli huby a plesne a aby sa ten materiál nepoškodil. A nevieme si predstaviť, že by tam ľudia boli popri tých prácach, aby sme zabezpečili, aby bolo aj bezpečné to prostredie a tak ďalej. Takže samozber nie, skôr my to zozbierame, vyčistíme, osušíme, uskladíme, pretriedíme a vtedy ponúkame aj predaj z dvora. Takže už hotový predaj, už si vedia vlastne ľudia kúpiť buď teda u vás, alebo ponúkajte aj takéto služby napríklad cez nejaký e-shop. Áno, na našej stránke ten e-shop stále tvoríme, nie je to úplne ešte dokonalé, ale tým, ako sa zvyšujú tie množstva, tak aj my sa nejako snažíme vytvarovať, takže zatiaľ modelom fungujeme, že ľudia nás kontaktujú cez nejaký kontaktný formulár, je tam záujem, zapíše sa to, potom to posielame. A na akej web stránke vás môžu nájsť? Áno, Zemplínske orechy .sk, to je aj náš názov, Zemplínske orechy, pestujeme na Zemplíne, tak kvôli tomu. Tam to všetko je vysvetlené, tam sa dá v podstate nájsť na nás kontakt a opýtať sa otázku, poslať objednávku. Takže vieme sa na Vianoce sa vieme zásobiť a vieme si u vás kúpiť orechy. Áno. A to je super, lebo presne inak, ako ste spomínali, že kedysi boli tie orechy úplne v každej záhrade, v každom jednom dvore. A tým, že už sa aj teda jednak aj nástupom vrťúky, o tej sa budeme baviť, ale aj tým, že tie záhrady a tie pozemky sú neustále menšie a menšie, vlastne aj tie, ktoré boli veľké, sa postupne delia medzi všetky deti, aby každý si mohol postaviť. No. Tak už tam vlastne nie je ani miesto na tie veľké orechy, lebo orech je veľký, pekný, státny strom. A už keď si do takej maličkej záhrady, keď máte 5-járový pozemok, no koľko vám zostane na tú záhradu, 2-3 járe, tak už keď tam dáte ten jeden veľký orech, tak už máte vystarané. Takže preto vlastne potrebujeme aj vás pestovateľov, ktorí nám tieto orechy pestujete. Áno. Je to tak, aj keď kúpou štiepeného orecha na správnom podpníku vieme si zabezpečiť to, že nemáme taký statný strom, ako kedysi tradične vidíme, že 20-30 metrový strom, obrovský, majestátny. To sú semenáče. To je zasiaté v podstate škrupinka do zeme, vykličil, ten strom samovolne začal rásť. Tak sa tradične v podstate sadili, alebo možno aj nejaké vrane, keď vypadol zo zobáka, tak sa samo posadilo. Prirodzene sa rozširovali tie stromy. Áno, takže stromy sa same sadili, ale teraz tá modernejšia doba už ponúka to, a to aj odporúčam, že ak aj na menšom pozemku ľudia by si chceli radšej si kúpiť už z certifikovaného nejakej ovocnej škôlky od množiteľa vhodný kultivár, vhodnú odrodu, hlavne aj klimaticky, aby bola vhodná, aj vzrastovo, aj rezistentne voči chorobám. To vedia už odborníci poradiť, hej.
a vysadiť to a vieme mať strom 10 metrový, hej, možno do výšky, čo je už možno na takom menšom pozemku celku možné sa niekam dať. Takže ďalšia vec je tiež, čo veľa ľudí si neuvedomuje, že tým štiepeným kultivárom my ako keby predbehneme tú dobu prirodzeného vývoja toho stromu a strom začne podstatne skôr aj plodiť. Takže ja mám menší strom, mám zabezpečené, že ten kultivár, ktorý si ja kúpim, tú odrodu, tak také oriešky aj bude mať. To je zase genetika, že mi z tej škrupiny, ktorú len zasadím, nevyrastie hocičo. Nie je zaručené, že fakt, keď zasadím škrupinu, že bude mať presne tú odrodu. Lebo to môže tá škrupina byť opelená pelom z cudzieho stromu a nemusí si zachovať tie vlastnosti tej matky. Takže tým štiepením, keď tam sa zasádza už konárik toho kultiváru, tam sú už rodivé púčiky, tam je už zabezpečené, že mám tú odrodu presne, ten orech finálny, ten produkt, aký chcem mať, aký mi bol predaný. A mám to oveľa skoršej dobe, už to mám v 4. a 6. roku od výsadby. Takže relatívne skoro, lebo semenáče tie veľmi neskoro začínajú rodiť. To je 10, 12, aj 15 rokov. Aj ľudia sa ma pýtajú, že niekedy, že kúpil som od predajcu a vraj štiepený a už ho mám 10 rokov, ešte nezaplodil. No. Viem, že keď mi pošlete fotky a pozriem sa, vôbec tam nie je ani miesto štepu. Hej, že bohužiaľ predal sa len semenač. A áno, bude mať orechy, neviem aké, ale neviem kedy. Aký veľký ten strom vyrastie. Hlavne, že máme orech. Takže byť aj obozretný, radšej sa poradiť, kúpiť to na správnom mieste a už teraz vrajím tých druhov odrôd štiepených je nespočetné množstvo a sú aj vhodné pre naše klimatické podmienky. Takže keď takto si zabezpečím správnu úrodu, potom by som povedal do budúcna. A aké podmienky ten orech potrebuje? Ideálne? Kombinácia veľa vecí. Skúsme to akože všeobecne. Možno teda sú odrody, ktoré majú nejaké špecifika, ale tak všeobecne, ak si teda chce záhradkár vysadiť do záhrady strom, tak aké stanovište by mal mať, aby sa teda tomu stromu darilo? Áno. Hlavne nemôže to byť v nejakej oblasti, kde sú jarné mrazy. To je ako najväčší nepriateľ, by som povedal. Ako pri marhuliach. Áno, tie veľmi skoro kvitnú a je to trápenie, by som povedal. Mandle treba v našich zemepisných šírkach veľký problém. Hej, to jednoducho koncom marca, keď to kvitne, to je asi ešte všade riziko mrazov. Takže nájsť si lokalitu, hlavne aj vo vyšších nadmorských výškach, ale aby to neboli nejaké doliny, kde proste steka ten studený vzduch, kde sú časté tie jarné mrazíky. A potom slnečné stanovište. To proste slnko je veľmi potrebné. To je asi základ pri každej rastlinke. Voda, vodný zdroj, to je proste tiež... No a potom aj pôda vhodná. Tam by pre orech najhodnejšie by sa žiadalo mať také mierne stredne ťažké pôdy, nie veľmi veľa ílu, nie zase veľmi piesočnaté, aby jednoducho tá voda tam aj sa trošku zadržala, ale nie príliš dlho. Ten orech paradoxne, on si vyžaduje veľmi veľa vody, ale nemá rád vodu, v ktorej by korene proste stáli. Aha, čiže vlastne také miesta, kde je vysoká podzemná voda, asi nie sú pre orech vhodné. Nie sú veľmi vhodné. My máme nejaké miesta, také, kde je aj problém zamokrenia niekedy pri veľmi, a tam chrádnu tie orechy, proste nedarí sa im. Ale zase na dobrých miestach, kde je proste tá priepustnosť pôdy, kde tie korene môžu voľne sa rozrastať a jednoducho brať tie živiny z pôdy, tam sa mu veľmi darí. Takže pôda, voda, slnko,
tie živiny samozrejme, spraviť si potom možno nejaký aj rozbor, pozrieť, že čo tam je v tej pôde, pH, aké. To sa dá už dohľadať, vhodné rozpätie pH, dá sa to doplne regulovať. Živiny, samozrejme humus. Takže tak ako pri každom ovoci alebo zelenine. Takže asi podľa mňa, že nebrať ten orech tak, že je to proste strom, ktorý rastie hoci kde pri ceste, ale že naozaj potrebuje tie vhodné podmienky a musíme mu ho dodať, keď chceme mať dobrú úrodu. Áno, je to tak, lebo možno dávno to tak bolo brané, že jednoducho orech som tam mal a vždycky plodil a prečo už neplodí. No, jednoducho prechádzame zmenami. Asi faktor tých chorôb a škodcov je teraz väčší. Ale aj tie živiny, to jednoducho, aby nám to vyprodukovalo zdravé plody a vo veľkom množstve, tak jednoducho ten strom potrebuje svoju výživu. Jasné. Čiže vôbec to nezanedbávame ani pri tom orechu. A teda dodávame naozaj všetky živiny. Takisto tam asi platí nejaké jarné prihnojenie kompostom, ideálne domácim a podobne. Klasicky ako pri všetkých ovocných stromoch. Áno, presne tak. Dobre, takže nezabúdajte na to, milí záhradkári. Strom nie je žiadna burina. Strom orecha. Ale teda naozaj si ho musíme vypestovať a dodať mu všetky podmienky, zabezpečiť mu všetky podmienky tak, aby sa mu darilo. Iba vtedy dosiahneme tú dobrú úrodu. Ale vy ste spomenuli, čo ma veľmi potešilo, že naozaj aj do tých malých záhrad vieme vybrať odrody, ktoré nám tam vlastne porastú. A vy ste nám priniesli aj na ukážku aj rôzne svetové odrody. A poďme si tak možno povedať, lebo možno mnohí záhradkári nevedia, že tak idem si kúpiť orech. Tak dajte mi nejaký orech, povedia v záhradníctve. Lenže tak v záhradníctve máme veľa tých odrôd. My sme sa aj pred natáčaním bavili, že ešte ja keď som kedysi pracovala v záhradníctve, tak boli asi odrody, že Jupiter a Mars a to bolo všetko. Potom chodili ľudia, že chcú papierové, polopapierové, neviem aké všelijaké orechy. Tak ako si možno vybrať ten orech? Že podľa čoho? Alebo naozaj iba podľa tých chuťových preferencií nejakých? Alebo že na základe čoho si má záhradkár vybrať ten orech? No, je to tak. Druhov je strašne veľa a každý má inú charakteristiku. To je vlastne ako pri každom ovocnom strome, že? Áno. Ak chcem z toho robiť trebárs olej alebo nejaké maslo, tak si hľadám druh, ktorý má väčší podiel olejnín, oleja v sebe. Sú druhy, ktoré majú len 50%, 60%. Náš trebárs, ten Milotaj 10 má až 70%. Je to cítiť chuťovo, je to také maslové, také taký trošku masnejší ten orech? Masnejší. Takže chuťové preferencie. Teraz chcem mať ľahšie si to lúskať, chcem mať ten polopapierňak. To znamená, že má takú tenšiu škrupinu. Tenšiu škrupinku, oveľa jednoduchšie sa to lúska. Vieme to potom aj tu ukázať. Celé jadro sa jednoducho otvorí a zas problém je s tenšou škrupinkou, že je menej rezistentné voči hubovitým chorobám. Prirodzene, keď tam nemá taký hrubý obal, nemá tam toľko vápnika v tom, tú škrupinu, tak skôr tie choroby, ktoré napadajú to zelené oplodie prvotne, tak prechádzajú aj do jadra. To je zase tá nevýhoda toho. Potom sú rôzne, že červené orechy. Sú aj červené, áno. Máme Seiferdorf, ktorý v podstate je tu taký najznámejší, je červený. My tu mám tu taký, že Red Reef, to je rakúska odroda, alebo švajčiarsku, to mám od množiteľa pána Gublera, on to má Rote Gublernus. Áno. Tak to sú zase tiež zaujímavé, hej, keď niekde v cukrovi, na nejakých pekárni alebo nejakých koláčoch a tak dekorácia, tak áno, môže to byť ďačné. Aj keď niektorí ľudia sa boja, že čo to je, či to nie je niečím napustené. Namorené orechy. Namorené, tak presne. A chuťovo sú aké tie červené orechy? Veľmi podobne. Ono je to skôr dizajn. Hej. Takže cukrárkam odporúčame červené odrody. Tak, teraz sú aj také veľké, ale toto sa
Mám tu také, že kosťuško, to sú obrovské, tie gigantické. Len tie zase majú masívnu škrupinu a toho jadra tam veľa nie je. Aha. Takže je to skôr tiež také niečo to mi prípada inak na také dekoratívne účely, že ako celý orech na nejaké vence alebo na nejaké také ikebany a rôzne takéto, aj to by bolo celkom fajn. Takže tu máme poľskú odrodu. Len zase to jadro, tá vyťažiteľnosť tam nie je až taká veľká, ide veľa výživy na to, aby sa to vypestovalo. Komerčne sa to nie je zaujímavé. Máme tu dosť známu Chandler odrodu. To sú zase, on rodí aj na bočných výhonkoch. Tiež záležia tie odrody, či je to na koncových výhonkoch primárne, či sú tam rodivé puky, alebo aj na bočných. Tým, že sa to vyšľachtilo, tak tam je veľmi vysoké úrody sa dosahujú. Komerčne veľmi zaujímavá odroda. Takže Chandler zase možno trošku menšie zrastovo, priemerne je tam taký kaliber, ale aj trošku štrukturovanejšia škrupina, ale zase na jadro je to veľmi zaujímavé. Potom máme, toto je veľmi zaujímavá Lara, to je francúzska odroda, tá je pomerne veľmi rezistentná voči hubovitým chorobám. Takže do našich takých vlhších podmienok je to celkom vhodná odroda. A má aj pomerne dobré jadro a tú proporciu, koľko percent je jadra oproti škrupine, aby sme nepestovali len škrupinu, aby sme z toho aj mali niečo. Takže je tých druhov veľa. Tam sa dá, najlepšie, aby si ľudia prečítali o tých jednotlivých odrodách, aké sú v dispozícii, čo sa dá kúpiť. A podľa toho si oni zvolili, že dobre, tak preferujem možno strom nižšieho zrastu, možno skôr tenšiu škrupinku, aj keď o to sa možno trošku viac bude musieť starať. Ale bude mať možno menej, ale pekných väčších orechov. Hej. Alebo ešte to chcem, preferujem niečo iné. Takže vybrať si podľa toho. Čiže si zvážime najprv, čo vlastne chceme. Áno. A podľa toho si dokážeme vybrať tú odrodu. Je to vlastne takisto ako pri jabloniach. Mi to tak teraz prípada. Áno, ešte ak môžem podotknúť, jedna veľmi dôležitá vec pre pestovateľov je, jak sme tu už spomínali, riziko tých jarných mrazov, čo je veľký strašiak aj pri orechoch. A tie odrody sú tiež, majú rozličné doby kvitnutia. Takže máme skoršie odrody, nie je vhodné zase u nás, a zase máme stredné a potom máme neskoré. My máme ešte druhú takú odrodu, sa volá, že Alsocentivani bonifác. To je jedna z najneskoršie kvitnúcich odrodov, až polke mája. Tam sa snažíme my trošku diverzifikovať, vybrať druhú odrodu, aby jednoducho sme nemali nejaké výpadky, keby nás tie jarné mrazy postihli. Takže Milotaj trebárs, on kvitne koncom apríla a ten bonifác až o 2-3 týždne neskôr. A tam hlavne tí mužici, čo sú ešte zamrznutí, tak toto sa snažíme tiež nejako eliminovať. Hej, že ak by náhodou, tak ešte máte aj tú neskoršiu odrodu. Aby sme nemali úplne že veľké škody. Takže toto je podľa mňa primárna vec, na ktorú treba sa pozerať, že dobre, u nás v oblasti historicky, kedy máme ešte tie mrazíky, áno, vyskytnú sa ešte koncom apríla, tak radšej nebudem mať taký druh, ktorý mi vtedy bude kvitnúť, budú tam veľké problémy, časté zamrzanie, nevypestujem nič. Takže toto je tiež taký dôležitý faktor pri výbere. Áno, čiže vlastne pozerať sa na tieto jarné mrazy, ale spomínali ste teda už viackrát, že môžeme teda očakávať aj nejaké hubové choroby pri orechoch. A z tých škodcov je asi najčastejšia tá vrtivka orechová, ktorá žiaľ teda na Slovensku má čisto švédsky stôl a ona si tu môže prelietávať a proste napadá orech za orechom. Aké máte skúsenosti s touto vrtivkou vy tento rok? Ako sa to u vás javí v sade?
No, tento rok, ono je to zvláštne. Každý rok je iný. Ona ako keby migruje a je to aj počasím, asi aj teplotami a tento rok my máme menej tej vrtivky. Ani sme nezasahovali. Takže je dôležité, áno, pestujem orechy, keď mám aj jeden orech, ale mám aj susedov, ale majú ďalšie orechy. Dať si v lete, už niekedy koncom júna, začiatkom júla, tie žlté lepové doštičky. Povešať to a monitorovať. Tam budeme mať veľa hmyzu a treba to aj vymieňať, ale keď zbadám, že tam je tá mužská vrtivka orechová, proste atypicky má pruhované krídla. To je jednoducho takú, ako vy máte košelu, tak také má čierno-biele. Nie som za vrtivku. má pruhy, takže dá sa veľmi ľahko identifikovať medzi tým množstvom hmyzu, ona je taká väčšia je ako tie ostatné muchy bežné. Áno. A jednoducho, keď to spozorujem, zbystrím, keď je toho viac, hneď to je čas náletu. A keď je ten nálet, jednoducho tam treba niečím zasiahnuť. Neviem, či tu komerčne môžem nejaké prípravky, ale sú rôzne atraktanty. Áno. To je na báze nejaké bielkoviny, niečo, čo proste tá mužka pri tom nálete, ona sa chce vyživiť, dostať sily. To je chuti, hej, že ide si za tým. Áno, ono ju to láka a jednoducho ona sa nakrmi. V tom atraktante je aj insekticíd, ktorý jednoducho ju osmrtí. Sú aj biologické prípravky, ktoré, takže je to veľmi šetrné voči celkové hmyzu, lebo nestriekame celý strom, chvála Bohu, ale zasahujú sa na určité miesta a jednoducho tá samička sa nakrmi a už potom uhynie a nenakladie tie vajíčka. Z toho potom tie larvy a tie červivé orechy, ktoré vidíme potom. No. A je tam potom celý kolobeh tých zásahov. Hej, že ono to nekončí tým, že mám červivé a budúci rok možno nie. Presne. To nie je, že raz postriekam a zbavil som sa vrtivky, ale je to naozaj na dlhé lakte tento boj proti vrtivke orechovej. Tak. A žiaľ sa teda venujeme tomu neustále. Mám naozaj pocit, že neustále sa venujeme tejto vrtivke, lebo je to veľký strašek a mňa veľmi mrzí, že ľudia potom vypília ten orech, lebo však na čo ho budem mať, keď to mám aj tak každý rok napadnuté. Možno naozaj stačí takú osvetu urobiť, že naozaj sa tomu trošku povenujme v tom čase, keď to je kritické. Potom samozrejme aj to zrílovanie pôdy pod orechom a všetky tie vlastne úkony, ktoré dokola popisujeme. No ale u vás teda v sade tento rok je to teda menšie. Ste spomínali, že nemuseli ste nejako zasahovať. A čo hubové choroby? Lebo aj tie ste spomenuli, že hrozia pri orechoch. Áno, tam je to horšie, napadajú nás a... Je to aj tým počasím, že tento rok tak viac pršalo, bolo vlhkejšie? Áno, to je pre každú hubu plesenie najvďačnejšie prostredie na rozmnožovanie sa je teplo a vlhko. Takže, a bohužiaľ to prezimuje v tých pletivách, v tých stromoch aj z roka na rok, takže ono to nie je zase to, že... Tento rok som mal čierne a už možno bez zásahu nebude mať budúci rok. Hej, a aj keď je suchšie počasie, že už sa to možno nerozbeže. Ono to drieme. A keď si pozorujeme, že aj takto všeobecne v okolí máme krásny orech, jún, nasadené plody, hej, vitálny, aj tie listy sú krásne, tmavozelené. A už prichádza august, september a už to začína. Listy sú už chytené, už vidíme plody, čierne flaky a do septembra, októbra jednoducho to celé je nepoužiteľné. Hej. Sú veľké škody. A to je tým, že to je cyklus. Ono to tam drieme, pri vhodnom prostredí sa zase rozmnoží sa to a potom zase ako keby ukončí svoju činnosť a preddrieme zase do ďalšieho obdobia vegetatívneho. Slabé zimy nepomáhajú tiež, že to jednoducho už nemáme, to bolo ten benefit toho, že o tie orechové stromy sa až tak nebolo treba starať, že jednoducho boli poriadne tuhé zimy. A jednoducho vtedy to tak dezinfekčne zapôsobilo. Ale
Takže s týmito máme problém, sú tam tiež celý rad opatrení a aj zásahov, aj postrekov. Na biologickej báze my sme v tranzícii na ekológiu, sú povolené aj postreky na bázi medi, mednaté a tým sa tá huba ako keby dezinfikuje, pozdrží a limituje ten svoj rozvoj. Čiže vlastne v ekologickom pestovaní sa vieme zasiahnuť takto. Áno, musíme. Jednoducho, keď to necháme tak, bohužiaľ tie výpadky, tie škody by boli masívne. To sa bavíme až na úrovni, ako vidíme, že 60-70, možno až do 90%. Fú, tak to už je naozaj veľká škoda, že to už naozaj by asi bolelo všetkých. Nie iba pestovateľov, ale vlastne aj konzumentov, ktorí si k tým orechom potom nemajú ako prísť, lebo tak povedzme si, že jasné, že orechy od pestovateľa sú lepšie ako tie z obchodu. To sa bavíme aj o ovoci, o zelenine, vlastne o všetkých produktoch. Určite. Ale vy máte aj taký zaujímavý program. Je to program adopcie stromov a to ma naozaj veľmi zaujalo, keď som si pozerala váš web, že už teda nie iba zvieratka v zoologickej si môžeme adoptovať, ale môžeme si adoptovať aj strom u vás. Ako to funguje a na čom to je vlastne založené? Čo môže ten adoptívny rodič toho orecha získať? Áno, ponúkame tzv. Adopciu orechových stromov. Prišli sme s tou myšlienkou minulý rok, keď sme chceli viac menej spraviť nejaký klub milovníkov orechov, nazvime to. Pri tom dopite ľudia sa, že môžem si už predobjednať a budúci rok budete mať a už si ma zapíšte a tak ďalej. Je to dvojročné členské alebo adoptívne. Pri tej adopcii si ľudia vyberú meno, dávajú si deti, rodinné mená a tak ďalej. Ja mám tu takú tabuľku pretlačenú a označujem tie stromy, napíšem potom vlastnoručne ten názov, aký si dajú, pripevním to na strom, odfotím tie stromy, posielam GPS polohu, kde ten strom presne stojí v sade. Čiže to ako deti, keď idú zo školy, že si vieme sledovať, kde sú, tak vlastne si odsledujeme aj tento svoj orech. Skoro. Len ten sa nehybe. Ten je na jednom mieste, ale zistíme, či tam ešte stále je. Áno, satelitne, že áno, je tam ten strom. Pri tom členskom platí sa dopredu, čo nám pomáha samozrejme zabezpečiť si nejaké financie na tú údržbu a tú starostlivosť o sad. A k tej adopcii posielame potom každoročne na jeseň úrodu. Máme to, že 14 kg, to máme také dané, že ten strom ešte toľko neplodí, ale je to proste súhrn zo sadu tej úrody a tam je garantované, že 14 kg pošleme v škrupine v balíku kuriérom domov. A ten ďalší rok zase ďalších 14 kg. No a také ešte to sme tiež chceli ten sad, aj ten strom a to všetko približiť tým ľuďom. Áno. Že sme tu reálne, že to pestujeme. Potom máme aj návštevnícke dni. Takže v lete sme mali v júli prvý historický návštevný deň. Ako dopadol? Tak prišli ľudia, ja som bol prekvapený z Oravy, z Ružomberka, spravili si výlet, ja som sa to snažil tak trošku, že poďte, spoznáte ten náš kraj, tam máme nedaleko hneď Tokaj, takže dá sa spraviť potom výletík. Ideálne. Je tam toho, čo spoznávať, aj keď sme možno ďalej pre väčšinu ľudí, ale jednoducho v rámci výletu návšteva aj nášho sadu, mali sme tam také pohostenie a ľudí sme povozili po sade a vysvetlili, ako pestujeme. Pozreli si svoj strom, pofotili sa s ním, poobjímali ho. No a vedia reálne, že jednoducho toto tu robíme to čo najlepšie ako vieme, dopestujeme tie orechy z tej úrody, jednoducho sa delíme s ľuďmi. No a takže úspech je, si myslím, máme už vyše 100 stromov, teraz stále to pribúda.
a ja stále si to proste po tej vzájomnej komunikácii dohodneme, označíme, poposielame a teraz na jeseň to rozposielame. Takže... Koľko máte spolu tých stromov v sade? No, stromov máme skoro nejakých 4700. No, tak počujete, milí záhradkári, ešte vám zostáva 4600 stromov, takže šup, adoptovať. Áno, úloha, ja by som bol najviac spokojný, keď sme mali adoptované väčšinu a jednoducho poposielali to ľuďom a mali to tu doma lokálne. Takže mám z lokálneho zdroja slovenské orechy vypestované tu. Viem, že tí ľudia to pestujú a dávajú tam aj veci, aby neprehnane, lebo musím povedať, že aj vo svete komerčne na veľkých výmerách sa eliminuje akékoľvek riziko nejakých výpadkov tržieb, takže tam sa, keď počujem frekvenciu treba striekania a veci, ktoré dávajú do pôdy a proste boostujú to tak, aby jednoducho vyťažili a čo najviac vyprodukovali, tak mám niekedy pochybnosti tých zdravotných benefitov. Či už to naozaj má tie zdravotné účinky, aké by to malo mať, že? Po nejakých laboratórnych skúškach by to bolo zaujímavé vidieť. Takže, ale každopádne každý sa môže rozhodnúť a samozrejme každému potom podľa svojej chuti. Čiže vy vlastne nepoužívate žiadne tieto chemické postreky, naozaj tie biologické, ak je to teda potrebné. Asi podľa mňa teda ani nepoužívate herbicidy na tú trávu a burinu pod stromami? Nie, nemôžeme. Sme v tom programe tranzície na ekológiu. Teraz nám končí ten 3. rok tranzície, kde budeme certifikovaní na plné ekologický produkt, ktorý si budeme vedieť uvádzať. No a pri tom programe sú zakázané herbicídy. Takže namiesto striekania medzi pásov buriny, aby nebola konkurenčná burina, sa to kosí, sú výkyvné kosy za traktorom, takže popod stromy. To má vplyv aj na celkovú úrodnosť a vyťažiteľnosť, lebo nemôžeme mať konáre úplne poľahané po zemi, kde je veľa plodov, ale potrebujeme sa tam dostať, takže tie stromy sú strihané vyššie, aby sa tam s mechanikou dalo dostať. Ale vidíme v tom zmysel, už len keď sme prichádzali v 2010, sme si spravili vzorky vody, no a vyšlo, že tam boli dusičnány tam boli nejako štvornásobne prestrelené. Hej. Predtým sa konvenčne každoročne sa tam jednoducho pestovali plodiny. Áno. A takže toto má vplyv na podzemné vody a tak ďalej. No. A teraz, keď si to dávame vzorky, tak sú úplne už v limite, že jednoducho tá voda sa dá piť. Takže aj to je ten dôsledok toho prístupu k tomu pestovaniu a k tomu životnému prostrediu a krajinotvorby. A tak aj chcem proste tu motivovať ľudí, že to má zmysel robiť to inak, robiť to možno v menšom, s väčšou opaterou, aj keď možno ťažšie, ale koniec koncov prispievame k zachovaniu nejakého životného prostredia. Aj vlastného zdravia. A zdravia, presne. zdravia, Ľudí, nás a okoliach, ktorých tam bývajú v okolí. Presne. Žijú a pijú to, čo tam proste je. Takže tak. A toto ste presne pekne povedali, že naozaj to ekologické pestovanie nie je prechádzka rúžovým sadom, že naozaj to možno vyžaduje viac práce, viac úsilia, viac času. Aj tá úroda nepríde hneď taká, ako by sme možno chceli, ale naozaj to má takéto dlhodobé pôsobenie na krajinu a teda na nás ľudí, na nás záhradkárov, ktorí pestujeme preto, aby sme jedli zdravé potraviny. Tak prečo si do toho dávať niečo, čo by sme si nedali na tanier, že? Presne tak. Ako, zas je ten druhý aspekt, hej, že uživiť tú planetu a bude dostatok jedla.
Hej, ale uživiť iba tých ľudí. Ešte stále tu máme tú prírodu, ktorá nás nepotrebuje. Ale tú planetu som myslel tých ľudí, že tá druhá časť, čo oni zase, by som povedia, že ale ekologickým prístupom my neuživíme tú planetu. Tých ľudí, tie miliardy, čo každým v podstate rokom a stále zvyšuje, že je to samozrejme vec diskusie a pohľadov. Hej. Ale ak je to do nejakej časti možné, tak snažiť sa čo najšetrnejšie, by som povedal. A akú úrodu asi dosiahnete z jedného stroma pri tomto vašom ekologickom hospodárení? Že približne, viem, že každý rok je to určite iné, ale približne akú úrodu má jeden strom? Stromy ešte nie sú v plnej rodivosti, čo je 10. 12. rok. Čiže sú ešte vlastne veľmi mladé teraz tie vaše stromy. Každým rokom nastupuje tá úroda, je to stále väčšie, jak sa rozkonárujú, jak proste je tam viac tej produkčnej plochy. Rátame, že od 10 do 15 kýl by mohol jeden strom vyprodukovať. Ale je to tiež veľmi... nedá sa to vykalkulovať jednoducho, že každý strom toľko. Lebo každý strom a svoje pasáže aj v tom našom sade má každému stromu sa darí inak. V inej pôde sú tam pasáže ilovité, kde jak som spomínal, sa mu nedarí až tak. To treba viac dohnojovať, viac dovyživovať. Sú pasáže, kde sú krásne tie stromy. Sú dvojnásobne veľké a pritom v rovnakom čase ste ich sadili. Presne tak, takže ani tak sa nedá. To je nejaký priemer. Takže z nejakého hektára pri tom počte jedincov máme nejakých 155 stromov, spon 10 na 5, 10 metrov a 5 metrov medzi sebou. Je to okolo tých 2 tón. No, vo svete komerčne sú sady, ktoré vedia 5-6 tón vyprodukovať. Konvenčné sady, úzke spony, hedžovity, to znamená stromové, oni sa orezujú, oni sa veľmi nahusto nasadia. Je tam veľmi skorá návratnosť, ale veľa prípravkov, veľa všetkého sa tam musí aplikovať, lebo tie stromy si vyžadujú, aby vyprodukovali. A aj životnosť toho sadu je nižšia. Ten strom sa vlastne nedožíva takého veku, ako by sa dožil za, nazvime to, že normálnych podmienok. Áno. Bežných. Takých nie veľmi zásahových. Nechcem to povedať tak škaredo, ale však vieme. Vieme, o čom hovoríme. Takže vlastne tých 14 kg, čo dostane adoptívny rodič, je vypočítaných z takého priemeru, ktorý by mal ten strom zarodiť teoreticky v dospelosti. Takže, a to je super, 14 kg orechov, to neviem, kedy som naposledy videla, lebo tak u nás naozaj tá vrtivka řádí a proste ide si svoje. Kolegyňa inak tiež spomínala, že ona vlastne už začiatkom septembra začala zberať orechy kvôli tomu, že videla, že sú napadnuté a teda snaží sa zachrániť ich tým, že čistí to oplodie a vlastne odstraňuje tie larvy. Ale kedy je taký naozaj, že najvhodnejší čas na zber orechov v záhradkách? Viem, že vy teda striasate, lebo tak jasne ste veľkí pestovatelia, ale záhradkár kedy si môže pozberať tie orechy? Ideálne počkať, kým dozrejú. To znamená, že to zelené oplodie praskne a ten orech už chce vypadnúť, takže tam skúsiť si pozberať, keď nemám veľký strom, alebo potom čakám, alebo aj postriasať, keď ešte ručne, alebo tak my počkať. Dlhými palicami sme chodili ako deti, striasali sme orechy, takže tak môžeme, ale opatrne. To nie je veľmi vhodné, lebo tam si ničíme tie puky, tam to je... To môžeme poškodiť potom budúcu úrodu. Takže čo najmenej. Radšej počkať si a sledovať ten strom, dozrieva, opadáva, príde počasie, vetrík, pomôže tomu. Jasne. Keď je vlhkejšie počasie, viac vody, to tiež pomáha. My ešte zavodňujeme, my ešte teraz polievame. To znamená, my sa snažíme vyvolať ten proces. Hej, takže my ešte, keď tam pridáme viac vody, tak ten orech už jednoducho potom skôr dozrie
ktoré je skôr praska. Aha. Takže, no a to je to v podstate na jeseň to počasie, ktoré tomu pomáha. Takže pozbierať si to, nechať to dlho na zemi, lebo tam máme tiež tak pravidlo, že do 24 hodín to musí ísť zo zeme. Tam už potom vznikajú rôzne procesy, znehodnocuje sa to. Jasné, už tam prichádzajú tie veci, ktoré nechceme. Presne. Takže asi kosiť, podľa mňa, pod tým orechom pravidelne, lebo tak v takej vysokej tráve sa zle tie orechy zberajú, že? Presne tak, mať pokosené, vyčistené to tamto stanovište. Orechy popadajú, pekne ich vidím, pozbieram. Nezbieram len pekné orechy, zbieram hlavne tie čierne orechy, lebo to je už proste tá hygiena toho sadu alebo tej záhradky. Jasne. A vyčistím si to, pozbieram, lebo tam už je ten drieme. Buď tie červiky, alebo tie plesne. Takže konáriky, keď mám nejaké také čierne, to sa snažím odstrániť. Nie veľmi drasticky, pred zimou to nie je úplne vhodné. Ale takže pozbieram si tú úrodu. No a potom je potrebné sušenie. Lebo tam je vždycky zostatková vlhkosť a to je zase, to zase vplýva na to, že neviem to bezpečne uložiť a aby mi to vydržalo čo najviac, čo najdlhšie. Tam môžu vznikať zase tie plesne vnútri. Takže si to vysušiť a koštovkou skúšam, že či už je to suché. Hej, a potom si to uskladním. A skladujem asi v škrupinách ideálne, na nejakom suchom mieste. Áno. V škrupinách, tmavom, takom vzdušnejšom mieste a ak je to dobre vysušené, vydrží to celý rok. Hej, čiže ideálne naozaj takto presne v škrupinách, v nejakých možno priedušných vreciach alebo v bedničkách alebo v nejakej krabici. Presne. A na suchom mieste, v tme a teda predtým pečením vianočných koláčov si ich pekne s deťmi jeden večer vylúskam, už počujem tie reči. Ale teda naozaj, že orechy vždy patrili do tej slovenskej kuchyne, aj do tých slovenských záhrad. A ja verím, že aj po tomto našom podcaste záhradkárov inšpirujeme k tomu, aby si práve teraz na jeseň, lebo je vhodná doba na vysadzanie, aby si teraz vysadili ten svoj orech, ktorý si naozaj najprv vopred dôkladne vyberú a podľa jeho vlastností prídu do špecializovaného záhradníctva, kde odborníci naozaj poradia. A teda už len čakať na tú úrodu orechov, bojovať proti vrtivke. A raz sa nám to podarí. Verím tomu, že sa nám to raz podarí. Že raz odíde od nás. Je to možné, lebo ona migruje. Teplota mi prišla z juhu tým, že sa tu zvyšujú teploty, takže ak tu bude veľmi teplo, možno pôjde ďalej. Že už aj tu bude teplo, odíde a potom my čo budeme robiť, keď to bude veľmi teplo? Keď tak to uvidíme. Kúpime si klimatizácie. Nie celkovo stromy, aj do miest, akýkoľvek strom, výsadby, znižuje to teplotu, tieň, to je prirodzená klimatizácia. Presne. Pojeme do parku, jak je tam príjemne v lete, takže presne tak. To určite strom je vďačná vec a treba pestovať čo najviac, sadiť ich. Presne. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu návštevu, za vaše cenné rady, zaujímavé informácie. Milí záhradkári, neváhajte, nakupujte orechy, slovenské orechy, lebo sú, ako sme počuli, s láskou pestované. Áno, presne tak. Ďakujem za pozvanie a dovidenia. A dúfam, že sa vidíme na nejakom adopčnom dni. Áno. Ďakujem veľmi pekne. Pekný deň vám prajem, majte sa pekne. Dovidenia.